Tak a mám hotovo. Zhodil som tieto rozklapacie schody a namontoval svoje toto na tú chatičku. Musel som ich dať takto, tu som spravil miesto, tam je všetko som vyrezával. Takže tu je vidieť záslepky, ktoré dávam. Dávam to na chemické kotvy, potom na 3 piesty. Je to chvíľočku trvalo, než som odladil silu. Novinka je tie odľahčenia po celom až hore a už je to tak premakané, že človek to dá jednou rukou dole, tie piesty to tlačia na stenu. Čiže nemusí to mať žiaden zámok, nič, nemusí to mať madlo. Tak, pohodlne jednou rukou. Počuli ste, ľahko to išlo. A takisto to ide aj hore jednou rukou. Počuť tie piesty, ako pracujú, jak to tlačia hore. Tak, hop. Vyzviem sa, nech potom nebehám. Pretože to ešte domáci nevideli. Tu hore som narobil bordelu. A však, keď sa pracuje, tak sa vždycky narobí bordel a keby niekto, ľudia sa pýtajú, že či to ide aj hore. A zase jednou rukou dá to hore a takisto aj dole. Takže pohodičke. Dá sa to aj zhora. Tak. Dobre, otočím sa. A už som ich zase, jak sa hovorí, zasral. Hop. Aj to.